kráľovstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými. Bratia, sestry, slávime Vigíliu slávnosti. Je to posledná nedeľa v období cezro slávnych z Krista kráľa, takisto patrocínium vášho chrámu. Ježiš, ktorý je víťaz nad všetkým, je Pán pánov a Kráľ kráľov, Alfa i Omega, Pán času a večnosti, prvý a posledný. Takto pred týždňom sme vo vašej farnosti započali ľudové misie a vidíme naozaj, že ten týždeň to je taký veľmi krátky čas, že to tak rýchlo zbehne, ale predsa len veríme, že Boh sa mnohý z vás dotkol svojou milosrdnou láskou a povzbudil vás na duchu, aby ste nabrali taký nový vietor do plachiet vášho života, aby ste práve s Božou pomocou vedeli byť svedkami jeho nekonečnej lásky vo svete, ktorý je nám lásku veľmi chudobný. V úvode svätej omše sa zamyslíme nad sebou, odotujme všetky svoje hriechy, aby sme tak s čistým srdcom mohli sláviť túto najsvätejšiu obetu. Aby som nebol vydaný Židom, lenže moje kráľovstvo nie je stadiaľto. Pilát mu povedal, tak predsa si kráľ. Ježiš odpovedal, sám hovorí, že som kráľ. Ja som sa na to narodil a na to som prišiel na svet, aby som vydal svedectvo pravde. Každý, kto je z pravdy, počúva môj hlas. Počuli sme slovo Pánovo. Sa snažia umelci
stvárniť cez hudbu, cez umenie, cez sochárstvo, cez rôzne možné prejavy. Ale častokrát v tom ľudskom prežívaní, teda v konkrétnych vzťahoch, obsah tohto slova chýba. Ľudia si častokrát mýlia tento obsah s niečím iným. A dobre vieme, že k láske sme povolaní nie len tedy, keď sa človek rozhodne pre niekoho a vstúpi do manželstva, ale v každom veku svojho života potrebuje, nevyhnutne potrebuje prijímať lásku a teda aj dávať, keďže žije vo vzťahoch. Sa pozriete na malé dieťa, ktoré sa túli k mamičke, opiera si hlavku, tak stačí jedno pohľadenie mamky a dieťa je spokojné, pretože sa cíti prijaté, milované pri tom človeku, ktorý mu dal život a ktorý ho zahŕňa svojim prejavmi lásky, ochraňuje. Ale takisto je to v období, keď človek napríklad maturuje alebo sa do niekoho zahľadí potom neskôr, tak túži lásku prežívať vo vzťahu s niekým. Potom, keď naberie odvahu možno v manželstve, vzájomne si tú lásku premieňať a ukazovať, dávať a deliť sa s ňou. A takisto aj keď sme boli nedávno v stredu, tuto vedľajšie budove, kde menia okná, tak v dome dôchodcov sme videli, že aj tí starí ľudia, ktorí sú odkázaní na pomoc, bytostne potrebujú prijať tú službu od ľudí, ktorým sú zverení s láskou. Teda nie od 7. do 3. a potom už pre mňa neexistujete, ale ten chorý človek vie vycítiť, či je to iba kvôli tomu, že tu pracujem, alebo preto, že viem tú dobrotu tomu človeku prejaviť a dať. Keď sme v útorok hovorili o smrti, mali sme možnosť pozerať na lebku, uvedomovať si krehkosť a smrteľnosť nášho vlastného života, tak zrejme nás napadla taká otázka, že z čoho nás vlastne bude Boh súdiť? Aká bude tá matéria toho obsahu? A ako Ján z Kríža hovorí, súdiť nás budú z lásky. Či sme vedeli, napríklad kňazi, kázať, nie preto, že by sme sa radi počúvali, ale kvôli povzbudeniu tých, ktorí sú kňazom zverení. Alebo možno vy máte zaužívané svoje spôsoby modlitby, máte modlitevné knižky, obrázky. A či to nebolo len preto, že už som sa pomodlil, ale či to bolo naozaj taký prejav vzťahu k Bohu z lásky. Alebo tí, ktorí ste vybudovali nejaký dom, všetko ste to zariadili. Takže či to nebolo len o tom, že ste postavili dom, ale že či sa stal z toho priestoru domov, teda priestor, kde ľudia, teda domáci, radi prichádzajú a neradi odchádzajú. Teda láska je priorita nášho života a kresťan má byť svedkom práve Božej lásky vo svete, v ktorom tej lásky je veľmi málo. Ale keď tak hovoríme o láske, tak zrejme si ju môžeme pomýliť s niečím, čo ona nie je, a to je takéto zaiskrenie medzi dvoma ľuďmi, taká zamilovanosť, také nadšenie pre niekoho. Mnohí ľudia sa aj tak vyžívajú práve v tom, že pozerajú radi istú televíznu stanicu, kde je vyhradené pre lásku a kde sú naozaj špecialisti na tento obor. Rozhodnuté Bilčerová a jej teda verná sekundantka Ingelin Strémová, ktorí vedia toho človeka tak vniesť do takej sladkej atmosféry, kde mnohí ľudia, hlavne muži, povedia, ako toto môžeš vôbec pozerať. Ale kto by nechcel sa vžiť do príbehu, kde je pre niekoho vzácny, kde je pre niekoho taký jedinečný spomedzi všetkých, čo tam sú. A keď sa ešte urobí pekný scénar a človek sa tam vloží do toho deja, tak sa tak natchne, no ale štandardne sú reklamy a potom titulky a potom už je realita každodenného života. Teda láska nie je zamilovanosť. A keď hovoríme teda o láske, potrebujeme sa naozaj dostať v podstate. No a keď chceme vedieť, čo láska vlastne je, musíme sa pozrieť na kríž.
Ježiš sa obetoval pre spásu našej duši, pre naše večné dobro. Obetoval sa, nic z toho nemal, celé toto dobrodenie daroval nám. Je teda za nás, ako by môže povedať, zaplatené. Splatená tá dlžoba, ktorá sa podobá, teda vyplýva z hriechu. A aj náš zakladateľ svätý Vincent nám konkrétne v tých svojich spisoch dáva tak na zreteľ, že láska spočíva v rozhodnutí samej, teda spočíva vo vôli človeka. Nie v rozume, lebo to si vieme pekne prešpekulovať, čo sa nám hodí, nehodí, a podľa toho sa vieme zariadiť a máme z toho istý profit. Láska tiež nie je opretá o city, lebo človek je neuveriteľne nestála bytosť. Môžem povedať ako taká včela medonosná, ktorá ide z jedného kvietka, dneska sa mi páči ten, zajtra ten, o rok tamten. A nakoniec človek zistí, že ani neviem, koho vlastne milujem, lebo stále sa to ako si mení podľa toho, jak ten človek vyzerá, jak sa upraví, jak je starý a čo z toho vlastne mám. Láska teda spočíva vo vôli, v tom rozhodnutí sa. Ja chcem tebe pomôcť. Ja chcem sa pre dobro tvoje obetovať. Ja chcem vstúpiť do manželstva a urobiť ťa šťastný. A práve je to niečo, čo potrebuje nevyhnutnú pomoc, pomoc Božiu, pretože človek je od narodenia egoista. Spomínam si, ja mám konkrétny prípad našej rodiny, bol som u brata a jeho synovci, traja, princovia, Michal, Andrej a Karolko mali, tak sme tam dali všetky možné autíčko, bavte sa, bavte. No ale Miško, teda najstarší, si povedal, že on chce mať toto autíčko. No ale keďže bolo najlepšie z nich, najkrajšie, tak aj tí ostatní si chceli práve toto zobrať. On im ho zobral z ruky, ucho o hlavu jednému aj druhému a už sa boli pohratí. A už sme rozmýšľali, že či bude treba ich šiť na kramáre, alebo či sa to ako si tak zacelí. Čo by povedala taká spontánna reakcia, alebo hádzanie kociek v škôlke po tých, ktorí sa chcú zmocniť vašich obľúbených hračiek. Alebo príchod druhého v poradí dieťaťa do vašej rodiny, ktoré sa bude musieť deliť o lásku rodičov, tiež nie je vždy nadšené, pretože už nemá toľko pozornosti, ako keď bolo samo. Preto je treba lásku v podstate vychovávať. Človek sa ju musí naučiť ako cudzí jazyk. Musí sa ho učiť dennodenne. Musí sa ho učiť a chcieť sa ho učiť, pretože ak stretnete egoistu, ktorý si ako rozvinie túto svoju neresť do úžasných podôb, tak sa potom nemusia tí, ktorí spolu napríklad randia, čutovať, keď mladý pán nechá zaplatiť trovi rande práve dievčine, ktorá je úplne zmetená, však je to predsa chlapská práca zaplatiť. Lásku teda potrebujeme rozvíjať a učiť sa. Čo nám to tak najviac ale škodí, je práve to, keď dokážeme to opačné. To je to, že nemať radi. A keď to trošku tak vyšperkujeme, tak nenávidieť. Človek dokáže nenávidieť. Človek dokáže prejaviť odpor. Dokáže urobiť zo svojej tváre taký búrkový mrak. A už len čakáme, kde utrie, do koho. Dokáže vo svojom prejave ako keby nakumulovať takú tú nelásku. Ďalší veľký problém toho láskavého prejavu je práve to, keď si človek myslí, že je niečo viac ako tí druhí, kvôli tomu, že je mladší, že je bohatší, že je krajší, že je istým spôsobom solventnejší, že je s kontaktami. Teda ako keby tak narastie pred okolitými ľuďmi. No ale dobre vieme, že Pán Boh miluje každého človeka presne rovnako. Keď chceme vidieť prejavy lásky, môžeme si všimnúť napríklad svätého Damiana de Vester, ktorý sa staral malomocný na ostrove Molokaj. Ale problém celej tejto jeho služby bol taký, že keď tam raz vstúpiš, tak ťa nebudú
budeš môcť odísť. A to si človek tak zváži, pretože je to ako také vstúpenie do istého sveta, z ktorého už nie je návrat. Je to ako keby niekto zomrel pre tento svet. Vstúpiť na istý ostrov, starať sa o ľudí, ktorí sa rozpadávajú, zažíva hnívu, sú plný nerestí a vy máte sprostredkované odpustenie Božie a pritom zistíte, že nemáte nohy, keď vám oblejú vrelou vodou, nechtiac, že si ju necítite a vtedy si uvedomí ten konkrétny svetec Damián, že je na tej istej lodi, ako tí malomocní. Teda obetoval sa pre dobro týchto nesmrteľných duší. Ďalší prípad je z Evangelia, ktorý hovorí o milosrdnom Samaritánovi, kde poznáme ten príbeh. Človek dobytý, násilne dokradnutý a idú jeden, obíde, ide druhý, obíde, ale príde ten tretí, ten Samaritán a pomôže mu konkrétnym spôsobom. Zavedie ho do hostinca, zaplatí a snaží sa mu pomôcť. Láska teda spočíva vo vôli. Skúsme si to naozaj tak vpísať do svojho srdca, aby sme vedeli, že keď chceme niekoho potešiť, tak práve vtedy načúvame Bohu, ktorý nám radí konať skutky, ktoré sú založené na láske. No ale v živote to tak býva, že človek sa časom aj unaví, že ho to niekedy aj tak prejde, že keď dokázal byť úžasne ústretový, keď vstupoval do manželstva, počase jednoducho ako keby si sa všetko stratí. No aj v jednom takom príbehu, keďže v dnešnom slávení budeme mať možnosť odnoviť manželské vzťahy, tak jeden taký konkrétny prípad o istom Antonovi, ktorý žil v jednej teda dedine, chodil do kostola, rodina tu 11. mála takú, bola tá farská. No a vymenili tam kňaza, prišiel nový a ten sa snažil s tými ľuďmi tak skamarátiť. Tak ako v rozpovedi sa to popýtal na ní, ako sa majú, alebo za Kristi, alebo pred kostolom, alebo tak v rozpovedi som všímal tie tváre. A všimol si, že bol tam taký jeden muž, ten Alois, ktorý bol taký vyzerne nešťastný. Vždy po tej noči tam tak sedel, všetci odišli tam tak sedel, tvár v tlaniach, taký smutný. No a príde za ním raz ten kňaz a pýta sa, tak vás si tak všímam, máte sa takú krízu trochu, nie? No viete, páter, život je veľmi ťažký. Ja si žijem najlepšie ako viem, máme rodinu, ženu. Viete, ale to sa nedá, to sa vôbec nedá. Dobre, no tak čo vás ešte tak trápi, ako z toho života? Viete, ja som pred 20 rokmi si tu z tohto kostola zobral taký ten kríž, mám doma. A ten pafarát to tak osobne pochopil, že kríž z kostola si zobral domov. Taký krásny kostol, tam boli všetko oltáre, barokové a všetko svietníky, sochy. A pozeral sa, že tam bolo nejaké miesto, že kríž tam bola, to nebola si ono. A pýta sa ten kňaz, no ale to si tak nemôžete takto. Ten kríž musíte doniesť tam, kde ste si ho zobrali, do kostola. A Lojzovi nebolo treba už dvakrát hovoriť a príde domov, berie ženu, zabalí do deky, na plece. Ona teda, čo si sa zblázil, čo to robíš? Všetci na nás pozerajú, kostol už prázdne medzi časom. A pán farár čakal na ten kríž, a prišiel presne Búh a hovorí, pred 20 rokmi som si ťa tu zobral, a tu ťa pekne vraciam, čo som mohol, som pomohol s Pánom Bohom. A už mal našliadnuté Bohu. No keby sa to tak ľahko dalo vrátiť niekoho, o koho ste sa bili, nadbiehali, chodili okruhom, aby ste sa stretli, alebo nejakým spôsobom teda upútali pozornosť pekným účesom, novými šatami, už 5 som si kúpil, ešte som ma vôbec nevšimol, sa jedným pánom tak sťažoval. No a počasie, ako si tak si, nič. Jak je to možné? Samozrejme, že človek sa mení, všetky možné okolnosti vstupujú do života, prichádzajú deti, prichádzajú rôzne ťažkosti, zdravotné, vekové. Človek by sa možno nespoznal na svadobnom tom bordu.
tretie, to som bol ja taký som bol krásny. A že keby som takáto bola, keby som takto len vyzerala, častokrát vidieť, keď navštevujem starých ľudí, jak sa človek obrovsky zmení oproti svadobnej fotografii na nepoznanie, ako sa človek zmení. Ale istá babka na Orave povedala istému kňazovi, ktorý išiel prvýkrát sa páčiť, že toto nezabudnite povedať, páter. A on už tak rozmýšľal, že čo také preborné babka, ktorá išla z okopávania švábky, zase mi ako, čo mu tak povie. Povedz mi dve veci, aby sa mali radi, aby si odpúšťali. No a v tomto je v podstate taká pointa každého vzťahu. Mať sa rád, to znamená prikladať na spoločný oheň lásky. Aj muž, aj žena. Všimnúť si to, čo toho druhého poteší. Nerobiť to, čo viem, že tomu druhému lezie na nervy. A istým spôsobom teda prikladať to dobro, čo ten oheň buduje. Častokrát sa stáva presne opak, že vzťah sa ako keby tak vykotí na bok. Že jeden spohodlňujú a druhý staraj sa o mňa. Ale taký vzťah nikdy nemôže fungovať. Vzájomné prikladanie na ten spoločný oheň. A druhá vec je tá, ktorá je na celko jasnejšia, aby sme mali milosrdné srdce vo vzťahu tomu druhému, aby sme ho vedeli vždy odpustiť. Samozrejme, že prídu aj veci, ktoré sú budúci neodpustiteľné. Zrada, rošáda, výmena, to je už rozbitie vzťahu. Tam človek veľa nenaštekuje. Ale práve sú aj veci, ktoré nie sú až také dôležité, ako to raz jeden sudca hovoril, že neveril som vlastným očinám, čo títo dvaja, ktorí sa chcú rozviesť, s čím prišli. A síce, že ženu tak veľmi rozčulovalo to, že je muž vždy a v nespočítateľnom množstve krát vždy to opakoval, že pasku na zuby nevytláčal z kraja, ale tak stredil s mačkou a ona to nemohla za ten svet zniesť. A rozmýšľa, no ja s takýmto človekom, ktorý sa nevie už naučiť niečo, nemôžem byť. No sú všelijaké také nuancy, ktoré už z toho bežného života človek tak povie, že mať tak tvoje problémy, bol by som šťastným človekom. Ale predsa len manželstvo, keď o ňom tak hovoríme, je zväzok Bohom ustanovený, v ktorom je najviac možností lásku prejaviť. O tej intimnej, vzťahovej, citovej, ochrannej. A práve preto si chceme všimnúť aj v tejto svätej omši rodinu, svätné manželstvo, ale sú aj vzťahy, ktoré není manželstvo, je to zasvetený život, alebo človek je sám. A práve každý ten zväzok, alebo keď je človek sám, alebo si vybral inú cestu v živote, bez lásky stráca ten základ. Láska sa stáva obsahom každého ľudského bytia, hoď akú cestu si vybral. Nech teda aj dnešné zamyslenie nás tak povzbudí k tomu, aby sme to nielen vedeli, lebo človek to vie, že má byť dobrý, že sa má snažiť byť dobrý. Ale potrebujeme k tomu Božiu pomoc. My nedokážeme z ľudských síl zvládnuť nič. A práve preto mnoho tých vzťahov v dnešnej dobe, aj pod vplyvom rôzneho mediálneho príkladu, kde pozeráte seriál a už po 30 dieloch sa to úplne pomení, tak vlastne človek vidí, že toto je ten ideál šťastia, človeka v 21. storočí, ktorý je obdarený všelijakými výdobytkami technológií, toto je to šťastie, ktoré sa nám ponúka. Vráťme sa k tomu, čo nám hovorí Ježiš. Milujte sa navzájom, ako som ja miloval vás. Teda prejaviť lásku druhému. Tak obyčajná a bežná vec. Ale práve svetom a jeho príkladom sa nám to stáva ako karikatúra, preto istý mi tam spovedal, že aj sliepka len tak nehrabe, vždy niečo vyhrabe. Čiže taká zištnosť,
Ale láska to je môj nezištnosť. Potrebujeme sa priblížiť Ježišovi Kristovi, Pánovi tohto sveta, ktorého už slávime ako Krista kráľa, teda ako toho, ktorý je najvyššou autoritou. A prosme ho naozaj v tej úprimnosti srdca, aby sme nehrali pre svetom nejaké komédie, aby sme neskladali masku a zatrstali tú druhú, ale aby sme z úprimnosti srdca chceli prejaviť dobro nezištne ľuďom, ktorých stretávame. Ježiš nepozerá tak na výsledok, lebo nie sa nám vždy to podarí, čo aj chceme. Môžete niekomu chcieť pomôcť a on vám váš pošle niekam, alebo vám môže niečo urobiť. Ale Ježiš si všimol váš úmysel v srdci, že ste chceli pomôcť. A to je najdôležitejšie. To, čo sa odoberáva v srdci, ten výsledok nie je vždy v našej moci. Ten mladý muž, ktorý si zobral život v konkrétnej rodine, skoncoval s ním, lebo sa cítil neprijatý, cítil tú trpkosť, nelásky. A takisto aj my, keď druhých ľudí, možno tých najbližších, ktorí máte doma, nepochválite, nepohľadíte, nevšimnete si ich, neopýtate sa, že ako sa máš dobrý, tak ide. Ale že máte záujem o tých konkrétnych ľudí, keď sa tam nevytvorí tá atmosféra lásky, všetci v tej rodine trpia. Nie nám teda Ježiš pomáha, aby sme lásku vedeli prejaviť, pretaviť do konkrétnych skutkov. Amen. Palier zo svojich hlavíc teda prešli na toto konkrétne výsostné miesto. Tak aby Boh znevyšiel, nech sa páči ešte raz. Viem, ako to pri sobáši býva. Na tejto strane sú muži, na tejto strane sú ženy, môže byť môj taký zásud. Spojená s tebou sviatostným manželským zväzkom,
sviatosti manželstvim zvestom. Obnovujem dnes svoju prísahu. Obnovujem dnes svoju prísahu. A naďalej ti sľubujem. A naďalej ti sľubujem. Že ti budem vernou manželkou. Že ti budem vernou manželkou. A že ťa nikdy neopustím. A že ťa nikdy neopustím. Ani v šťastí, ani v nešťastí. Ani v šťastí, ani v nešťastí. Ani v zdraví, ani v chorobe. Ani v zdraví, ani v chorobe. A že ťa budem milovať a ctiť. A že ťa budem milovať a ctiť. Po všetky dni svojho života. Po všetky dni svojho života. Veľmi silné slova ste si navzájom povedali. Dajú sa zrealizovať len s Božou pomocou. A práve preto teraz opakujeme spolu. Celým srdcom sa chceme vyhýbať tomu. Čo by mohlo zničiť naše manželské šťastie. Chceme sa zo všetkých síl snažiť, aby naše manželstvo bolo Božou rodinou, ktorá žije vo viere a láske. Prosíme ťa, Pane, zliadni na Tvojich služobníkov a služobnice a láskovo upevňuj zväzok, ktorý si ustanovil na zachovanie ľudského rodu a odovzdávanie manželskej lásky. Nech tí, ktorí sa Tvojim pričinením spojili a dnes si svoje sluby obnovili, šťastne vytrvajú svojou pomocou skrze Krista, nášho Pána. Amen. Pre manželia, môžete sa tak duchovne predniesť do toho svadobného dňa, keď ste boli v takom strese, v očakávaní, aj v také krehkosti rozhodnutia. Predsa len pri tom sobáši boli zrejme vaši najbližší, rodina jedna, druhá, súrodenci, nejaké spárty, kamaráti, ktorí strácali a niektorí by boli aj smutní, že tak sa už rozhodol ten nás Jožko, tom čo už s ním. No ale boli tam aj všelijakí takí, ktorí boli taký vzdialenejšia rodina. A boli tam aj takí, ktorí mali všetké také náradie, ktorí si všímali najkrajšie tie momenty a chceli to zväčšiť. Preto aj teraz vidím, že mám fotografie pripravené, takže otočte sa opäť k sebe a dajte si svoj obnovený manželský osud. Milí manželia, teraz bude nasledovať už individuálne požehnanie, pri ktorom si tak trochu prosme práve Pána Boha sílu, aby sme vedeli nie že vytrvať a vydržať, ale aby sme vedeli niekoho urobiť šťastným. Nie teda niekoho imaginárneho, ale konkrétneho práve toho, ktorý je po vašom boku. To je naozaj veľká odvaha niekoho chcieť stále, aj pri rôznych zmenách, ktoré v živote sú, urobiť šťastným, až do vtedy, kým váš smrť nerozdelí. Nenám teda Ježiš, ktorý je naša opora, dá k tomu svoje požehnanie na sílu. Počas práve tohto obradu môžeme či spievať, alebo intonovať písmu. Thank you.
S radosťou sme prijali chlieb večného života a sme šťastní, že môžeme poslúchať Ježiša Krista, kráľa neba i zeme. Dožiť nám prosíme, aby sme s ním na veky žili v nebeskom kráľovstve. O to ťa prosíme skrze Krista nášho Pána. Krista kráľa a Pána Ježiša v Eucharistii a 27. novembra
videla Pánu Máriu. Bolo to takých 5 zjavení. A vlastne pri jednom z tých zjavení videla Pánu Máriu, ako je na tom globuse, na tej zemeguli, a žiaria jej z rúk také akoby lúče. A vtedy Katarínka videla, že niektoré žiaria, niektoré nie. A pýtala sa tak Pani Márie, že prečo tie jedny žiaria a jedny nie. A Pána Mária jej tak povedala, že tie, ktoré nežiaria, to sú tie milosti, o ktorej si ľudia ani neprosia. Ktoré ľudia odo mňa ani nechcú. Tie, ktoré žiaria, tie im dám, lebo cez mňa vlastne získavajú ľudia tie milosti. A vtedy jej povedala, aby dala raziť zázračnú medailu. Je to také, nie je to dobre vidieť, ale v tej kaponke je Pána Mária, ktorá takto ukazuje na celý svet, ako by ho chcela tak opiať. A vlastne vtedy jej povedala, že sa majú ľudia k tejto, nosiť túto medailičku a modliť sa ten pozdy. Bez hriechu počatá Pána Mária, oroduj za nás, ktorí sa k tebe utiekame. Povedali by sme, že je to veľmi jednoduchá modlitba, maličký pliešok, ktorý možno pre mnohých nič neznamenal, ale keď ho nechali vyraziť a ľudia ho začali s vierou nosiť, tak sa začali diať veľké zázraky obrátenia. Neboli to, že v desiatkách, ale v tisícoch zázrakov, vtedy sa diali tisíce zázrakov v Paríži. A vlastne z tohto povstalo taká tradícia tej zázračnej medaily. Takže by som vás chcel takto aj poprosiť, aby ste s vierou nosili túto medailičku, ktorá sa vlastne je rovno od Panny Márie. Aj u tej kaplnke možno, tak dnes mi aj Peťo povedal, že také tri piliere, aj sa to rýmuje celkom, že kríž, hostia a Panna Mária. Že to sú naše tri piliere kresťanského života. A že keď sa ich budeme držať, tak nespadneme z tej stoličky, lebo stolička aj na trono ako kaže stať. Tak takto v krátkosti o tej zázračnej medaily. Máme možnosť aj my sa priblížiť Matke Božej. A o to viac práve, že toto zjavenie, ktoré bolo ten Rue de Bac v Paríži, tejto novické, teda nie nejakej už abatiši, alebo nejakej generálnej matke, ale začínajúcej sestričke, bolo výnimočné spomedzi všetkých mariánskych zjavení práve v tom, že keď si spomeniete na Lourdes, to je tá jaskinka, taká istá vzdialenosť, Fatima, to bol ten malý duch, pláčik a deti, ktoré boli v istej vzdialenosti od neho, alebo v Mexiku, v Guadalupe, kde bol Juan Diego, ktorý hovoril krásna pani, sami som stretol krásnu pani. Ale toto zjavenie je výnimočné práve tým, že Panna Mária sa dotkla človeka. Ono to malo potom aj istý následok, keď sveta Katarína Laboura zomrela, tak z tej takej úžasnej bieby, že takéto relikvie mať, tak vlastne odrezali ruky a boli dané do špeciálneho relikviáru s tým, že aby sa zachovali. A potom je telo bolo vložené, teda pochované, kde počasie sa zistilo, keď tú rakvu otvárali kvôli svetorečeniu, že to telo je neporušené. Neporušené do dnešného dňa je vystavené v bočnom oltári na Rue de Bac v tej kaplnke. Keď sa mal som tu možnosť vidieť ako spiaci človek a pritom už roky rokuce mŕtvy. Čiže Božia milosť a práve ten nebeský dotyk spôsobil, že aj telo sa zachovalo nepoškodené a nerozpadnuté. Teraz máme možnosť požehnať tieto medailičky a takisto kaplnku, teda vyzývam prvú rodinu, aby prišli sa dopredu. Tí, ktorí by ste chceli kaplnku Panny Márie mať u seba na týždeň a potom vlastne v tom poradí, môžete sa zapísať ešte v zákristi. Nemusí to byť celá rodina, môžete, ak bývate dvaja, traja, ak nie ste úplná rodina, ak býva iba sám človek, môže aj tak naozaj vymodlívať veľké požehnania pre túto farnosť, pre tých, ktorí tu ste, pre rodinu. Takže, ktorí sa chcete zapísať, môžete v zákristi, je tam zoznam. Naša pomoc mene Pánovo. Vyslíš moju modlitbu? Pán s vami. Všemohúci Bože, požehnaj tieto
ktorí sa budú pri týchto medailičkách a kaplnke modlí, nech si aj všetky potrebné milosti pre svoj život, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Svätej Rože, príjmime Božie požehnanie. Pán s vami.